Prachla, není si náhodou ty ten spievajúci kaderník? Mertonizy šit mega jaráša. Konzistentne sa mi to zdá také tuhšie. Nie som si v tom istá, či to takéto má byť. Ty rýžové rezance si tiež mohla menej variť, lebo sa ti zlepili. Rezance boli čistá katastrofa. Fuj, toto je čo? Nie, tak nechcem. Toto ako na 1000 eur ako výhru nie je. Uvidíme, ako navaríš ty. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.